Vítam vás pri dnešnej lahodnej ochutnávke Delicious in Dungeon. Delicious in Dungeon je geniálne vypracované seinen anime. Ak máte Netflix, tak túto delikatesu si môžete čerstvo vychutnať na ich platforme. Žiaľ, slovenský či český preklad chýba, ale znalci angličtiny nebudú mať s chápaním problém. Are they subtitles? Pekárom tejto série je Ryoko Kuji a jeho kuchyňou sa stal magazín Harta, ktorý túto úžasnú sériu vydal. Hlavným hrdinom je mladý muž Lyle Stoughton, ktorý sa snaží nájsť strateného člena svojej rodiny. Vyhneme sa spoilerom a povieme iba základ. Elf, trpaslík, oheň, hrniec, vidlička, lyžička a nôž. Príbeh sa odohráva vo fantasy svete, konkrétne v dungeone, kde pobehuje veľmi veľa chutných monštier. Ale samozrejme nie každé monštrum je jednoduché chutne pripraviť a o tom by niečo vedel povedať aj Zdeněk Polreich. V príbehu sa stretnete s rôznymi rasami dobrodruhov, ako aj s monštrami nasechaných do rôznych receptov. Celkovo sa kvôli vašim chuťovým pohárikom oplatí pozerať aspoň prvú sériu. Medzi moje obľúbené recepty určite patrí praženica z harpích vajíčok. Tiež si pamätám, že tam použili zmrzlinu z duchov. A marne si spomínam, že tam niečo chystali aj z draka, ale to už nechám na vás, nech si pozrete. Koľko ľudí, toľko chutí a monštier tento rok určite ešte zo pár pribudne, tak o dobré recepty nebude núdza. Pre tých, čo už túto sériu sledujete, určite nám zanechajte v komentároch váš obľúbený recept. A pre tých, čo to ešte nevideli, vy čo žerete doma, jak to, že ste to ešte nevideli, však je to úplne bomba! Celkovo hodnotíme anime Delicious in Dungeon ako chutnú zmenu voči mainstreamu. Spracovaniu a grafike dávame 8, hudba si vyslúži ďalších 8 a téma má čistých 10. Známka štúdia AGI je 8,5 bodu a ostatným radíme pridať si toto anime do favorites.